byť proti LGBT neznamená byť proti nejakej menšine. Ja nemám problém so žiadnymi konkrétnymi gejmi. Ja nemám problém so žiadnymi konkrétnymi lesbami. Ja nemám problém so žiadnymi konkrétnymi ľuďmi, ktorí si chcú odrezať svoj Podľa mňa je to úplne ich slobodná vôľa. LGBT je hnutie. Je to hnutie, do ktorého sa radia nejakí gejovia, nejaké lesby, nejakí transsexuáli. Ale radia sa tam aj heterosexuálni ľudia. LGBT je ideologické hnutie. Takže keď si niekto myslí, že ja keď kritizujem LGBT mám problém s nejakou menšinou, tak to nie je pravda. To je podobné, ako keby niekto povedal, že nemá rád neonacizmus. Ty sa ho spýta, že tebe vadí arijská rasa? Tebe vadia severania s modrými očami a blondiavými vlasmi? A ty mu povieš, že nie. Mne vadí tá ideológia. Mne nevadia žiadni konkrétni ľudia. Niektorí árici sa identifikujú ako neonacisti a niektorí nie, niektorí sú proti tomu. Byť proti neonacizmu neznamená byť proti árijskej rase. Takisto, ako byť proti LGBT, neznamená byť proti gejom. LGBT je ideologický smer, rovnako ako neonacizmus alebo nacizmus, rovnako ako komunizmus, rovnako ako antifa. Takže toto si treba vyjasniť, že byť proti LGBT neznamená byť proti nejakej menšine. Byť proti LGBT znamená byť proti tej veľmi nezdravej ideológii.